Ahojte, vítajte pri dnešnom videjku. A dnes je jeden z tých vzácnych dní, pretože dnes sa mi natáčať naozaj nechcelo. Fakt sa mi nechcelo tu rozkladať svetlo, mikrofón, nejako sa líčiť, česať, prezliekať. Fakt sa mi nechcelo a myslela som si, že to nechám na zajtra. Ale potom si vravím, že kurník, tak dneska som si umyla vlasy. Konečne môžem mať aspoň v jednom videu fakt, že umyté vlasy, proste jemné, čisté, ako tak pekné, aj keď teda nejako som si ich nečesala špeciálne, alebo tak, iba trošku som ich vyfúkala, keď som ich vlastne sušila, ale nerobila som si s nimi nič super extra. Ale tak vravela som si, využijem to a natočím to video, aj keď sa nejdem nejako špeciálne ličiť. Mám naozaj, že špirala, trošku obočie vpredu a to je všetko. Vidíte aj tú vyrážku, aj na krku, ale som to nezakrývala, lebo som si povedala, že budete ma vidieť takú, ako som, prežijete to, pretože dnes je podstatný ten recept a ten sa mi vydaril na jednotku s hviezdičkou, na včeličku môžeme povedať, pretože tento recept vyšiel dokonale. Ja som z neho bola nadšená, pretože ja som hneď posielala fotky aj sestre, aj mamine, že to je najlepšie kysnuté cesto, aké sa mi podarilo. Priateľ, ten si tu pochutnával, úplne si to vychvaloval, vravel, že by som mohla spraviť ďalšie, pretože asi na druhý deň alebo na tretí ich proste on dojedol a vravel, že nech spravím ďalšie, že sa mi to mega podarilo. Takže teraz naozaj, že klobúk dole, sa má pred sebou najlepšie cesto, ktoré sa mi podarilo kysnuté. Uvidíte v tomto recepte a nebudem to ďalej obkecávať, vy už ste to videli z náhľadovky. Dnes si teda spravíme kysnuté. Volá sa to, že osie hniezda na Slovensku, ale viem, že vy to máte zase trošku inak v Čechách. Proste si spravíme ako keby cinnamon rolls, ale tentokrát my budeme robiť pumpkin rolls. Čiže si spravíme tekvicové cinnamon rolls. Ale vy všetci viete, čo myslím. Poďme rovno na to, nebudem zdržovať. Tento recept je celkom akože dlhý, aj keď je veľmi jednoduchý, ale fakt odporúčam a potom mi napíšte, či sa vám vydaril. Začneme teda prípravou kvásku samozrejme. A to tak, že si do šálky dáme 1/3 šálky mlieka, cca tých 80 ml a k tomu pridáme 2 polievkové lyžice masla a ak vám to pomôže, je to cca 30 g, myslím. Toto si dáme spolu zohriať, iba do takej tej, viete, vlažnej teploty, aby sa nám to maslo roztopilo, ale nie, aby to bolo nejako horúce, pretože to nechceme. Ja dávam zohrievať normálne do mikrovlnky a vždy dám iba, ja neviem, pol minútky, pozriem sa na to, premiešam, znova pol minútky, pozriem sa na to, premiešam a už vtedy, keď vidím, že to maslo sa začína topiť, tak už to tam nevraciam, ono sa to už v tom teplom mlieku teda dotopí samostatne, nemusíte to tam nechávať úplne, pretože to by ste mali to mlieko naozaj vriace. A ako vravím, to nechceme. Medzi tým si do misky od robota dáme pol šálky tekvicového pyré. Ja používam toto z DM-ky, viete, poznáte ho odo mňa. A nebudeme si klamať, ja som tento recept robila hlavne preto, že som ho mala otvorené v chladničke a chcela som ho dopotrebovať. Ale teda ja som tento recept mala uložený už naozaj dlho. Viete, že ja mám taký veľký Word uložený, kde mám kopec receptov, má asi 40 strán ten Word. A všelijaké recepty, ktoré by som chcela vyskúšať, si tam postupne ukladám, keď sa mi nejaký niekde páči, či už nejaké fotky, alebo si tam napíšem, skopírujem, proste fakt je tam všeho chuť, taký mixík a mala som tam práve tento recept už podľa mňa tak zo 2 roky uložený. A teraz, keď mi ostalo tekvicové pyré v chladničke, vravím si, ideme na to, konečne sa pustím do tohto receptu. Do tekvice pridávam od oka pumpkin spice korenie, kľudne môžete nahradiť, či už si ho vytvoríte doma, alebo dajte kľudne iba škoricu, vôbec to tomu nebude vadiť, naozaj bude to stále vynikajúce. Následne k tomu pridáme jedno celé vajíčko a 340 g hladkej múky, čo je približne tak 2 šálky a 1/3, pokiaľ nemáte váhu. Ako môžete vidieť, aby vás to nemýlilo, ja som pridala múku najskôr z tej mojej nádoby, kde mám vždy presypanú múku, ale keďže jej nebol dostatok, tak potom som dosypala to, čo mi chýbalo vlastne priamo z toho sáčku, aby ste si nemysleli, že tam dávam ešte niečo iné a čo som zabudla treba spomenúť alebo tak. Nakoniec nesmieme zabudnúť na štipku soli, ktorú vždy dávam na vyváženie chute do čohokoľvek sladké, čo robím, aj keď sa v recepte nenachádza, vždy ju dávam. A potom pridáme 50 g cukru. Tu si ten cukor rozdielte a pridajte si cca takú jednu polievkovú lyžicu do toho kvásku. Tak ako to vidíte, ja som to tak od oka šuchla. A ten zbytok teda pridávam normálne do toho nášho budúceho cesta, čiže k tej múke, k tej tekvici a k tejto zmesi pridáte ten zvyšok.
Ja som si to teda položila tú misku na váhu, preto to tam tak sypem, ale ja pritom vidím naozaj, koľko je tam gramov. Až tak od oka taký expert ešte nie som. Do mlieka, cukru a masla si potom normálne ručne rozdrobím pol kvásku, tak to robím vždy, a poriadne rozmiešam lyžicou, aby sa nám to prepojilo, a nechám to chvíľočku naozaj nabobtnať, kým nezačne ten kvások pracovať. Naozaj stačí 5 minútiek, úplne v pohode. Medzi tým si našu misu presuniem do robota, potom presuniem celý robot, aby ste ho mali viac na kamere, aby ste videli, čo sa tam bude diať, ako sa to cesto bude spracovávať. No a tých 5 minút, dajme tomu, ubehlo, samozrejme tu je to zrýchlené, nebudete sa 5 minút pozerať na to, ako kvások pracuje, aj keď dám vám sem takú naozaj zrýchlenú verziu, aby ste videli, ako krásne naozaj začal pracovať v tom teplom mlieku a krásne sa nabobnal, už vtedy som vedela, že to je dobrý znak. No a potom tento kvások samozrejme nalejeme k našim suchým ingredienciám, zapneme mixer a necháme premiešavať, kým sa nám to neprepojí a kým nám ako vždy nevznikne cesto, ktoré sa pekne odlepuje od krajov. Dávam vám sem rôzne zábery aj zo strany, aby ste videli, ako to cesto vyzerá, keď sa to teda pekne spracováva, ako sa postupne začne formovať to, čo chceme. A ak sa vám zdá príliš lepkavé, kľudne vezmite lyžicu a hoďte tam ešte jednu lyžicu múky, ale robte to postupne, nedajte tam hneď veľa tej múky, aby ste ho potom zase nemali suché. Ja som, ako vidíte, pridala ešte asi 2 polievkové lyžice dokopy tej múky k tomu, kým sa mi to nespracovalo tak, ako som to chcela. A keď už ho mám teda spracované, tak si to dám na bok, pomúčim si dosku, cesto si tam vyberiem a ešte ho rukami jemne spracujem, naozaj toľko asi, ako vidíte v tom videu, čiže fakt 10-20 sekúnd len si ho vyformovať do takého pekného bochnička. Ja to vždy robím tak, že ako keby ho zhora mám ten bochniček a ako keby pod to vtláčam to vnútro, ani neviem, ako by som to opísala. Vždy to tak robím. Nakoniec, keď to mám hotové, takýto pekný bochniček, tak si pomúčim naspäť tú misku alebo akúkoľvek inú misku, cesto si tam vrátim, zakriem ho utierkou, ja to väčšinou robievam. No a necháme cca hodinku nakysnúť, hodinku určite, môžete nechať aj chvíľku dlhšie, ide o to, aby naozaj zdvojnásobilo svoj tvar. Ja som nechávala hodinu, s tým, že ale ja som ho dala do rúry, mám tam normálne program, že kysnutie, to som si zapla, ono to má asi 30 stupňov, čiže naozaj je to veľmi, veľmi jemná teplota, taká teplota, že keď tam dám ruku, ja ani necítim, že to nejako hreje. Kľudne to ale môžete nechať kysnúť aj na linke, takisto vám to nakysne, alebo to kľudne dajte len do rúry, tak nemusíte ju nejako zapínať, len proste, aby to v tom teple sa držalo a ono krásne zdvojnásobí ten svoj objem. A po tej hodinke sa vidíme, odokrývam cesto a som nadšená, pretože naozaj zdvojnásobilo svoj tvar úplne na maximum, úplne taká veľká bublina z neho vznikla. Vyberám si ho teda na dosku a potom ho najskôr rukami iba trošku premiesím skôr do toho tvaru, aby sa mi potom ľahšie valkalo, čiže snažila som sa ho teda vyvalkať na takú ako keby rolku alebo takú bagetku, povedzme, pretože ho potom potrebujem samozrejme vyvalkať na obdĺžnik o veľkosti cca 35 na 25 cm. Takže som si z neho takto vyvalkala tú svoju rolku pomyselnú a potom už som si za pomoci valčeka vyvalkala to, čo potrebujem. Ak sa vám cesto príliš sťahuje, že valkáte a príliš musíte pracovať, že naozaj cítite rukami, že vám to nejde ľahko a že aj keď valknete, tak sa znova ako keby scvrkne, k sebe stiahne, tak ho ešte nechajte chvíľku podkysnúť. Ešte nebude úplne hotové, kľudne ho len prikryte utierkou a ešte ho 5-10 minút nechajte a skúste potom, áno. Takže keď už sa vám nesťahuje, tak to znamená, že dobre vykysnuté, iba taký typ odo mňa. Vidíte, že mne sa naozaj nádherne valkalo úplne bezproblémovo. Povedala by som, že ukážkovo, že fakt z toho začal vznikať krásny, krásny obdĺžnik. Išlo to jednoducho, cesto sa nelepilo, nesťahovalo nič, takže spravím si tento obdĺžnik. No a keď ho mám vyvalkaný, tak si ho natrieme maslom. Cca takých 80-90 gramov masla som použila, ktoré by malo byť zmeknuté, aby sa vám to dalo pekne ponatierať. Samozrejme, ja som nemohla vydržať a dopredu nerozmýšľam, že by som si ho vybrala dopredu, takže ešte bolo také polotvrdé, takže som sa trošku viac s tým potrápila, ale išlo to. Najskôr som sa chvíľku trápila, ale potom už sa začalo teda samozrejme meknúť a meknúť viac, takže už sa to dalo krásne rozotrieť. Na rozotreté maslo potom poukladám, alebo teda pohádžem skôr hrozienka. Ja hrozienka milujem, takže som ich tam pridala, aj keď zase v recepte nič také nebolo. U vás je to úplne na vás, ak máte radi hrozienka, dajte ich, ak nemáte, nedajte. Kľudne môžete dať trebárs na kocky nakrájané jablko, taktiež výborné, čiže zase prispôsobte si to vašim chutiam a tomu, čo máte radi. A v poslednom kroku som to posypala znova týmto pumpkin spice. Znova kľudne môžete škoricou, môžete škoricovým cukrom, môžete aj čistým cukrom. Ja som teda dala pumpkin spice, tak aby to malo poriadne tú chuť po tej tekvici. A potom som namiesto cukru dávala ešte erytriol, pretože ten mám doma a je otvorený. Tak prečo to trošku takto nenahradiť, ale kľudne môžete samozrejme cukrom.
hotovým cestom ideme do finále, pretože ho ideme zrolovať. Tu som ja vždy z toho mávala obavy, ale odkedy sledujem jednu takú britskú pekárku, úplne mladá baba, ja neviem, či má asi 18 rokov a otvorila si vlastnú pekáreň, mega ju obdivujem a pečie nádherné veci. To je tak hrozne upokojujúce sa na to dívať, ja si púšťam jej videá na YouTube do pozadia, keď niečo robím a stále tam takto očami nakúkam, pretože ma to mega baví, je to hrozne fakt, že satisfying, inak sa to ani nedá povedať, keď počujete chrumkanie toho pečiva, keď vidíte, ako ona naťahuje tie obrovské množstva cesta, všetko si to robí, pečie sama, naozaj klobúk dole, hodím vám dole link, kľudne sa na ňu mrknite. Jej pekáreň sa volá Orange Bakery a je teda v Anglicku, ale keby ste sa tam vydali, tak choďte do tej pekárne. Ja som chodievala do Anglicka každý rok na takú letnú brigádu, asi 5-krát, 6-krát som tam bola v lete. A toto miesto je odtiaľ naozaj kúsok. Častokrát som prechádzala proste vlakom popri tom meste a nikdy som sa tam nezastavila. Samozrejme, vtedy to ešte nebolo. Ale keby to bolo, tak určite sa tam stavím, pretože ju mega obdivujem, ako to zvláda a ju to hrozne baví. Takže to naozaj v tých videách aj vidno, že naozaj jej to robí radosť a že to začala robiť vlastne ako takú svoju passion, ako také svoje najväčšie hobby a zadozučinenie, povedzme po slovensky. No a práve od nej som sa naučila, nech to tu moc neobkecávam, že ona to nezrolováva tak, ako som to ja vždy robila, že som sa snažila ako keby celé to naraz zrolovať, potom sa vám to niekde uvoľní, tam sa vám to uvoľní, nie je to pekné, vždycky to je také nedokonalé, ale od nej som sa naučila, že začne vždy z jednej strany zrolovávať, ktorá je ako keby popredu, môžete to vidieť aj v tom videu, že som zarolovala viac naľavo a pravú už len dotiahnem do rovnakého zarolovania. Znova naľavo zrolujem trošku viac a zase pravú dotiahnem. Čiže stále idem ako keby trošku popredu tou jednou stranou a tou druhou to potom konfigurujem. Proste nerobím to všetko naraz a naozaj to funguje. Krásne sa mi to zrolovalo, môžete vidieť, ešte sa mi to dalo aj posunúť, tak aby ste to mali v zábere. A potom jednoducho, či už nožikom, alebo ak to robíte nitkou, ja som to kedysi robievala vždy nitkou, aby to bolo tak krajšie zrezané, ale tu som si povedala, že kašľať na to, spravím to normálne nožikom, nechcelo sa mi hľadať nitku a išlo to úplne v pohode. Si to nakrájate na tie naše slimáky, ohrúbke asi cca 3 cm, teraz sa pozerám tak na svoju ruku, koľko asi to mohlo byť, ale vidíte to samozrejme tu, čiže asi takéto nejaké, aj vidíte, koľko mi toho vyšlo a priamo to ukladám do tej nádoby našej, nejako to nevymasťujem, nič s tým nerobím, proste jedno vedľa druhej, tam naukladám. Takto hotové slimáky dávam piec na 180 stupňov, približne 15 minút ich nechám takto, potom ich prikryjem alobalom, aby nám neprihoreli zhora a ešte ich nechám cca tých 15 minút dôjsť, ale samozrejme sledujte si to podľa svojej rúry, tá moja pečie trošku slabšie, to vám hovorím takto dopredu. Ja som vám natočila aj to, ako na to robím tú polevu, ale vôbec to video neviem nájsť, nechápem, kde zmizlo, čo sa stalo, proste nejaké kúzlo sa stalo, pretože ja normálne mám v telefóne video treba 4086 a potom 4088 a proste tá 7 medzi tým, čo je presne toto, to v telefóne nie je. Ani vo vymazaných, ani proste v normálnych, nikde to neviem dohľadať, takže poviem vám len toľko, že som na to spravila potom aj tú polevu, tých poliev, ak sa to tak skloňuje, existuje obrovské množstvo, môžete si vybrať takú, ktorú máte radi, ktorá vám vyhovuje, na ktorú máte ingrediencie, ja som robila úplne tú najjednoduchšiu, čiže som si dala trošku roztopeného masla, trošku naozaj iba mlieka a cukor, prášok, normálne som to spolu vymiešala do takej hustej polevy a tým som to zaliala, len aby to trošku povtekalo pomedzi tie naše rolky. Nech to vyzerá trošku krajšie a samozrejme aj tej chuti to trošku pridá. Takto som to popolievala, no a potom už nemusíte ani v podstate krájať, môžete kľudne trhať priamo po tých rolkách tak, ako sa vám to dá. Snažila som sa tentokrát naozaj aj priamo vám natočiť to cesto, ako sa to od seba oddeluje, trhá, že je naozaj úplne nadýchané, jemné ako pavučinky, tak dúfam, že sa mi to podarilo a že to v tých záberoch naozaj vidíte. A prišli sme až do konca videa, takže ja vám ďakujem za zhliadnutie, že ste mi venovali váš čas. Ak sa vám takéto videá páčia, viete, čo máte robiť, like, odber alebo komentár dole a dajte mi vedieť tentokrát, čo vy aký snúte cesto. Robíte, nerobíte, máte radi, nemáte radi. Ja bohužiaľ milujem, bohužiaľ preto, lebo asi to nie je úplne najzdravšie, ale ja ho mám rada a z času na čas si ho kľudne doprajem a kľudne si ho takto spravím doma aj pre seba. Teraz som ho už celkom dlho nerobila, takže to bola celkom taká potecha a ešte mám polku teda kvasníc v chladničke, alebo teda droždia, ako chcete. Polku mám v chladničke, takže ešte niečo určite vymyslím. Uvidíme sa zase v sobotu, majte sa krásne a ahoj.